Ide o prelomový projekt, na ktorý je vyčlenených takmer 12 miliónov eur. Peniaze pôjdu na rekvalifikáciu ľudí, ktorí v dôsledku útlmu ťažby uhlia na Hornej Nitre prídu do konca roka 2023 o prácu. Z prostriedkov Európskej únie môžeme podporiť 700 ľudí z hornonitrianskych baní, aby sa mohli rekvalifikovať na inú prácu. Projekt je výnimočný aj tým, že baníci sa rekvalifikujú ešte počas trvania ich zamestnania. Aby okamžite kontinuálne po tom, čo ukončia svoje pôsobenie v baniach, mohli prejsť bez toho, aby boli evidovaní na úradoch práce do ďalšieho nového zamestnania. Z tých 12 miliónov najväčší ten balík si práve odkroja vo výške viac ako 7 miliónov eur práve hornonitrianske bane na platy týchto rekvalifikantov. Na tie rekvalifikačné kurzy má každý 1000 eur, niektoré sa môžu opakovať, či 700 eur, respektíve 350. Aktuálne máme do projektu zapojených 16 zamestnancov. 9 z nich už absolvovali bilanciu kompetentnosti, to znamená posúdenie odborných zručností a vedomostí. Jeden zamestnanec už ukončil účasť na projekte z dôvodu, že si našiel nové zamestnanie. Žiadateľom tohto národného projektu je Trenčiansky samosprávny kraj. Od 1. augusta už zamestnáva 13 tútorov. Úlohou týchto tútorov je hľadať záhodné zamestnanie, urobiť tzv. Bilanciu kompetencií, na čo sú títo ľudia vhodní, ktorých vlastne hornonitrianske bane púšťajú preč zo zamestnania a ktorí majú záujem si nájsť prácu niekde inde. Hornonitrianske bane boli bez pochyby roky nosným podnikom v rámci regiónu Hornej Nitry a preto je našou povinnosťou pomôcť ľuďom, ktorí pracovali v takomto ťažkom odvetví, našim baníkom. Podľa ministra Krajniaka baníci by mohli nájsť uplatnenie v strojárenskej výrobe. Viaceré fabriky pôsobiace, alebo aj povedal by som, že globálne koncerny sa pozerajú po Hornej Nitre. Ako príklad uviedol minister firmu Broze. Pripravené sú tiež projekty pre podporu začiatku vlastného podnikania bývalých zamestnancov baní. Od 1. marca odišlo z hornonitrianskych baní 267 pracovníkov. V súčasnosti tu ešte pracuje 2300 ľudí. Táto zmluva eliminuje prepad tých pracovníkov k nám do siete a títo ľudia si nájdu prostredníctvom tohto projektu uplatnenie a v rámci rekvalifikácie budú môcť naďalej žiť v tomto regióne.